Teraz by som vám chcel povedať o seriáli Young Royals, v preklade Mladá modrá krv. Lebo veľmi mám rada tento seriál, takže ak ste ho nevideli, tak si ho určite mrknite. Ak vám skúsim povedať približne túto, som našla o tom, aby som vám dala čo najviac informácií. Je to heroeská škola, taká fiktívna však. A ide o švédskeho princa, ktorý sa volá Willem a sa stretne so spolužiakmi, ale má byť korunný princ, ale on nechce byť. Ale proste to sa tam trochu zamotá, bude tam Simon, ktorý hrá začnú Homer. A tak. A 22. septembra 2021 bola oznámená druhá séria tohto úžasného seriálu, lebo 20 a 11. marca 24 bola posledná epizóda. Proste to skončilo treťou sériou, ale viete, tá hudba proste to sa mali radi alebo nemali proste. Takže tak je to síce švédčina, takže je pravda, že možno, že ak nemáte radi švédčinu, tak ale dajte tomu šancu. Dáte si titulky normálne české, tak pohoda. Ale videla som, že je tam aj dubbing, že ak ste není proti dubbingovi, jak ja radšej teda originál s titulkami, a ak ste s dubbingom radšej, tak môžete ten seriál mať aj dubbing. Sa mi zdá, že som tam videla. Je to Netflix, ale dobre viete, že sa to dá nájsť. A proste nechcem vám tak moc dávať nejak spoilery, ale proste Willem a Simon sa do seba tak nejak a budú to mať ťažké, pretože tým, že on má byť korunný princ, tak to bude ťažké, budú to tojiť a tak, ale proste je tam ešte August a sú tam iné postavy, ktorý by to samozrejme viacej chcel, ale to potom budú aj budú tam aj hnevať, ale budú to krásne proste dojemné. Dávam tu takto. Kúknite. Asi to máte dole hlavu, takže moc to nevidíte, ale chcem vám povedať, že ja by som chcela, aby akože jasné, tá tretia séria, ktorá bola ukončená, bolo to úplne super. A krásne sa to akoby ukončilo, že odcestovali a tak. Ale keby urobili ešte štvrtú sériu, že by urobili pokračovanie, tak by tam mohli treba ukázať, jak im to spolu ide, treba z Augustovi, jak ide ostatným postavám, ako sa majú, treba, že vyšli tú školu a že sa po nejakom čase všetci stretnú a že ako sa odohrávajú tie postavy, proste že to som akože chápem, že to ukončili, ale keby spravili, tak určite by sa to dalo nejako ukázať, že jak si žijú a tak. A tak. No proste Willem a Simon sú najlepšie postavy. Proste by som bola rada, že ak máte radi tiež tento seriál, tak mi napíšte. Aby som o tom treba ešte niečo spravila. Tak Omar je úžasný, jak spieva, ak ste ho videli.
Ja ho už vidím len takto v tých videách a v záberoch, ale to je úžasné. No a ako vravím, veľmi rada by som ich ešte videla spolu hrať v tom seriáli, aby dali pokračovanie, ale nevadí. Som spokojná, jak to ukončili. Bolo to veľmi dojemné, krásne. A každý, kto to videl, určite to pochopí. Že je to jeden z výborných seriálov. A dostal sa u mňa na prvé priečky. A tak neviem, no. Mohli by ešte niečo vymysleť. Proste. Ak máte niečo k tomu, čo by ste chceli napísať, povedať, dajte vedieť do komentárov alebo mi napíšte na Instagram. A ja myslím, že tak, lebo nechcem vám o tom moc preznácať. Ale každý, kto má rád modrú... Ak máte radi Mladú modrú krv, Young Rollers, ak máte radi tento seriál a videli ste ho, máte ho radi, tak každý, kto ste to videli, napíšte mi do komentára korunku. Emoji korunky. A každý, kto dá korunku, viem, že ste to videli, tak vám dám like. Alebo odpoviem aj korunkou. Ak ste to nevideli, tak si to pozrite. Lebo odporúčam. A ak máte niekto, že jak by to malo pokračovať, alebo máte treba z knihu, ktorú by ste požičali, tak veľmi rada by som mala. A myslím, že som sa dosť rozkecala o tom. Ale tento seriál je taký výborný, že o tom by som vám tu mohla hovoriť ešte do nekonečna. A mám to veľmi rada. A myslím, že to stačí, lebo akože nechcem vám úplne prezrážať, čo sa tam asi tak dialo. Takže tak, ahojte.